V minulosti sme si už povedali, aké vlastne akumulátorové kosačky EGO sú, čo všetko vo všeobecnosti dokážu a tiež, čo od nich môžete očakávať. Ak vás to zaujalo a uvažujete o kúpe, dnes vám napovieme ešte viac. Pozrieme sa totiž na tieto tri krásavice, ktoré sú si na prvý pohľad veľmi podobné, ale predsa len každá ponúka trochu niečo iné. Keď som povedal, že sú si podobné, povedzme si aj v čom. Okrem dizajnu, ktorý je napokon veľmi podobný pri všetkých produktoch od EGO, je to materiál. Všetky kosačky sú totiž vyrobené z veľmi odolného polypropylénu, ktorý odolá mechanickému poškodeniu aj poveternostným vplyvom a navyše je oproti oceli výrazne ľahší. Všetky sú tiež napájané jedným typom batérie, čo ale pri EGO opäť nie je výnimočné. To totiž platí pre všetky stroje EGO. Kosačky sú poháňané výkonnými bezuhlíkovými elektromotormi. Majú plynulo regulovateľný pojazd, LED svetlá, nastavenie výšky kosenia, skladaciu konštrukciu aj možnosť uskladniť ich tzv. Nastojato. No a napokon všetky kosačky vedia trávu kosiť, zbierať alebo mulčovať. A teraz si asi hovoríte, no tak to mi veľmi nepomohlo, ktorú si teda mám vybrať. Takže po poriadku. Najmenší model z dnešnej trojice je EGO LM1700E-SP so záberom 42 cm. Obľúbená je táto kosačka predovšetkým na menších záhradách vďaka svojmu výkonu, 55-litrovému zbernému košu a kompaktnej veľkosti. Kosačku môžete kúpiť samostatne alebo v sade s nabíjačkou a 4-hodinovou batériou. Práve s touto kapacitou batérie potom dokážete pokosiť až 480 m2 trávnatej plochy a to na jedno nabitie. Dokúpiť potom samozrejme môžete akúkoľvek väčšiu batériu z ponuky, rovnako ako napríklad mulčovaciu sadu alebo sadu zadného valca pojazdu. Kosačka je počas prevádzky mimoriadne tichá, prevádzkové a servisné náklady sú veľmi nízke a počas prevádzky produkuje nulové emisie. Skrátka taký malý, ale šikovný a výkonný pracant. Najobľúbenejším modelom v ponuke akumulátorových kosačiek na trávu EGO je vďaka svojmu výkonu a veľkosti model LM1900E-SP. So záberom kosenia 47 cm. Opäť s plynule premenlivou rýchlosťou pojazdu, bezuhlíkovým výkonným motorom a 55-litrovým zberným košom. Kosačku opäť môžete kúpiť samostatne alebo v sade s rýchlo nabíjačkou a 5 Ah batériou. S ňou na jedno nabitie pokosíte až 800 m2 trávy a dokúpiť opäť môžete mulčovaciu sadu alebo sadu zadného valca pojazdu. Nie je hlučná, nesmrdí, nepotrebuje žiadny pravidelný servis v podobe filtrov, náplní ani sviečok. A kosí a kosí a kosí. No a napokon tu máme najväčší model LM2130E-SP so záberom 52 cm a 70-litrovým zberným košom. Ak kosačku kúpite v sade so 7-hodinovou batériou a rýchlo nabíjačkou, pokosíte na jedno nabitie až 1200 m2 trávnatej plochy. Zvláštnosťou pri tejto kosačke je dvojnožový kosiaci systém SelectCut, ktorý je vybavený dvoma vymeniteľnými, štandardne dodávanými prémiovými kosiacimi nožmi na kosenie so zberom. Vďaka dvom nožom rozdrvíte pri kosení trávu na niekoľkonásobne menšie čiastočky. Spodný nôž je opatrený aerodynamickými lopatkami, ktoré pri rotácii v priestore pod kosačkou vytvárajú podtlak a dochádza tak k vysávaniu pokosenej trávy a jej vyfukovaniu do zberného koša. No skrátka kosačka kosí aj zbiera a to dokonca aj mokrú trávu. Najväčší, najvýkonnejší a najschopnejší. To je model LM2130E-SP. Takže záverečné rozrešenie. Máte skôr menšiu záhradu s plochou do 500 m2. Potom vyberte najmenší LM1700E. Chcete kosiť väčšiu plochu a požadujete aj väčší záber kosačky. Potom je pre vás model EGO LM1900E. No a ak máte naozaj veľkú záhradu a požadujete nekompromisný výkon, siahnite po najvyššom modeli LM2130E. Nech už si vyberiete ktorúkoľvek z kosačiek EGO, čaká vás tichá prevádzka, nízke prevádzkové a servisné náklady a tiež nulové emisie. Skrátka ticho a pohoda na vašej záhrade, tak ako to je u nás v Boeli bežným štandardom.